Ak ešte nemáte plán na blížiaci sa Silvester, možno vás zaujme ponuka Univerzitného pastoračného centra. Aj tento rok pripravujú miestni kňazi program pre tých, ktorí by sa rozhodli stráviť ho v priestoroch našej univerzity. Dopoludne nejaká turistika, potom popoludní svätá omša, po nej kapustnica, vianočné oblátky a potom budeme prežívať čas tu v UPCčku a o 24:00 budeme mať polnočnú svätú omšu. Takto sa poďakujeme za starý rok a poprosíme o Božiu pomoc do nového roka. A už bude 1. január 2017. Silvester v UPCčku sa uskutoční už po 5. raz. Program, ktorý ho vyplní, vzniká väčšinou po vzájomnej dohode účastníkov. Ono sa to postupne vyvíja, skôr to bola jednodňová záležitosť a teraz sme to už predĺžili na viacero dní. Troška máme problém s ubytovaním, uvážime možno v budúcnosti, že pôjdeme niekam na chatu, zatiaľ to robíme tu na pôde UPCčka. Študentov našej univerzity sme sa pýtali, či si vedia predstaviť, že by príchod nového roka oslavili v UPCčku, alebo už majú iné plány. Viem si predstaviť, že by som tu strávil Silvestra a myslím, že by ma k tomu prinútili alebo tak dokopali. V dobrom samozrejme priatelia, kamaráti alebo možno zmena prostredia. Takže Silvestra si tu v Univerzitnom pastoračnom centre moc neviem predstaviť, pretože každý Silvester trávime s rodinou a síce je to pekná príležitosť, ale už tie plány mám iné. Tento rok si to určite neviem predstaviť, pretože na Silvestra už program mám a budem ho tráviť s mojimi priateľmi. Silvester si viem predstaviť skôr s rodinou a keďže tieto priestory by mi moc nevyhovovali, takže by to nebola taká moja šálka kávy. Univerzitné pastoračné centrum pripravuje pre študentov aktivity počas celého roka a jeho záver chcú prežiť v priateľskom kruhu a nezabudnúť ani na duchovný rozmer. Čo môže študentov pritiahnuť? Isté aj priateľstvo, to je tiež jedna z takýchto vecí, no a potom spoločné tvorenie programu, turistika, aj také duchovné trávenie Silvestra. Pre televíziu Unika Adam Takáč. Prosím vás, prečo ste nám celý čas kazili zábery? Pretože chcem stráviť Silvestra v UPCčku.